Čauky! Náš projekt končí a chceme ho rekapitulovať. Čo sme robili? Zrealizovali sme swap. Podarilo sa nám vyswapovať 117 vecí. Tešíme sa, že rôzne kusy doplnkov, hračiek a oblečenia neskončili v koši, ale v rukách nových majiteľov. Ponúkli sme vám mnohé ekotypy na využitie vlny, kartónov a šikovných rúk. Na hodinách techniky sme pracovali s ihlou, niťou, gombíkmi a háčkovkami. Prišívali sme gombíky, robili ihelníčky a háčkovali. Mali sme tematické nástenky, ktoré upozorňovali na dopad nepremysleného nakupovania oblečenia. Poukazovali sme aj na riešenie problémov fast fashion. Zrealizovali sme anketu medzi našimi spolužiakmi. 119 odpovedalo na otázky ako napríklad: súhlasíš s názorom, chcem veciam dávať druhú šancu? Alebo myslíš, že je potrebné dávať veciam druhú šancu? Tešíme sa, že ako ukázala anketa, spolužiakom sa takéto aktivity veľmi páčili a radi by ich privítali aj v budúcom školskom roku. Všetkým, ktorí sa aktívne zapojili, dali veciam druhú šancu, začali myslieť ekologicky a pomohli našej planéte. Ďakujeme! Čauky! To je všetko? A ty ja som mala hovoriť. Ja som našla. Tuto máš nalepené. Ja to vidím. Počkaj, ja to vidím. No, čauko. Ty si držeš. Lebo my poviem, že čauky a to Dominika. Ja vieš, že sa čauky. Ale čo viete, čo sme robili, naučili a tak ďalej. Čauky. A čo sme robili, naučili? Bodka. Zrealizovali sme swap. Podarilo sa nám vyswapovať 117 vecí. Tešíme sa, že rôzne kusy oblečenia. Zrealizovali sme swap. Čo ide ďalej? Čo ide? Ponúkli sme vám mnohé ekotypy na využitie vln, kartónov a šikovných rúk. Nevln, lebo voľny sú také, čo... Voľny. Na hodinách techniky sme pracovali s ihlou, niťou, gombíkmi a háčkovkami. Prišívali sme gombíčky, robili ihelníčky a háčkovky. Na hodinách techniky sme pracovali s ihlou, niťou, gombíkmi a háčkovkami. Prišívali sme gombíky, robili ihelníčky a háčkovali. Klapka číslo 2. Mali sme aj tematické nástenky. Tešíme sa, že ako ukázala anketa, spolužiakom sa veľmi páčilo. Zrealizovali sme anketu medzi našimi spolužiakmi. Nedovidím tam. Aha. Však dáva niečo.